jeden cheater nám tu naspawnoval maximálne dreva, to tento čo robí, aj robí oheň na všetké meso nám tu naspawnoval, ako úplný blázon. Ja neviem, ja idem do toho biomu. Musím skapať, ale okej. Sa rozprávam, ale ten cheater, on čo urobil a všetkých zabil. Všetkých zabil, čo tu boli. Všetkých úplne, aj škorpión zabil. Vidíte, že už mám českú vybratu. Tomu revajnite ho, nás revival. Ale to sú bastardi. OK, v toto video chcem mať úplne fakt, že premakané. A toto je, už ma naháňa. Ale, sekol sa. Tu je čo? Jo, tu musíme dať krystaly. Toto už skoro otvoríme. A keď padne tá figurka tam mňa porazí. Lava mine blueprint, OK. Je to zlatá čestka. To je tá lava. To je tak, kde tá lava podľa mapy. Áno, tu sú schody. Hore je česká, aj tam je česká. Ok, beriem na bojky do revíka. Ok, toto dáme. Oni stavajú ploty, ok. Aj toto si zoberte. Tu je tá láva. Ideme po troch kulturistov. Potrebujeme troch. Ja viem, kde sú asi. Tí kulturisti, že ich tam hodíme. Oni všetko vyfajtili. Potrebujem troch. Pane Bože. Hapruje baterka. Po mne ide ten pitbull. Kamo, ja musím ísť čo najrýchlejšie domov. Po mne ide aj vlk. Kamo, len tak skadej. Potom už bez jesť môžeme. Ok, ja nemám zase nič. Ja príjem jak plebak furt. Ten cheater je mŕtvy. Kamo, pardon. Olejové barely, benzínové, všetko, oni to spawnujú. Spawn. Rifle ammo. Ešte zase, my môžeme urobiť toto. Znesieme. Hehehe. Oni už upgradeli. Počkaj. What? Ammo created. On to už kúpil. Kupujeme toto. Ok, máme. Máme Gian 5. To je už fakt prehodne veľké kľúku. On musí byť nešťastný. On bude hladný jeleň. Kamo už spavnuje. Ja si berem. Počkaj, to jak? To za šruby. A to nemáme nič teraz. Myslím, že do rifleky stačí. Stačí. Nevieme, koľko je hodín práve, že...
Než napadňuje všetko. Aby neprešiel. Kúpime 2 toto. Hak? OK. On pôjde takto. Toto líško je to úplný cheater. Zautočí na nás. OK, pre toto video by bolo všetko. A čus, bus, autobus. Nezabudnite prísť na stream.